Takže pekný deň prajem všetkým, vítam vás v toto teplé sobotnejšie popoludnie. Ja som minule avizovala, že postupne pripravím také nejaké krátke vstupy moje, kde predstavím skúsenosti ľudí, skúsenosti moje vlastné s výrobkami, službami, ktorým sa venujem v rámci projektu už teda viac ako 20 rokov. Takže dnes by som chcela prvýkrát v podstate sprostredkovať také moje osobné skúsenosti, pretože začnem od seba. Najprv som si to testovala ja a potom, keď som videla, že veci fungujú, tak som nabrala odvahu posúvať to ďalej. A to ani nebolo o odvahe, ale keď raz viete, že máte niečo dobré v rukách, že to funguje, že to môže ľuďom pomôcť, tak jednoducho, pokiaľ ste človek založený na pomoci ľuďom, tak ako to cítim ja vo svojom vnútri, tak vám to jednoducho nedá, aby ste o tom nepovedali. Čiže keď sa vrátim do takej histórie ďalekej, tak písal sa rok možno 2000-2001, čiže 24-25 rokov dozadu, keď ja som vtedy ešte vôbec netušila, že nejaká spoločnosť Amway, ani nie, že netušila, vedela som, že existuje, ale nevedela som, aká sila je v tej spoločnosti, pretože ja som ju poznala len vlastne z rokov 90. od môjho bývalého manžela, od môjho otca, ale vtedy to portfólio výrobkov bolo veľmi malé. No a stala sa mi v tom čase taká vec, že mávala som dlhodobo silné migrény. Proste boli to bolesti hlavy, končilo sa to niekedy až zvracaním, niekedy som nevedela z postele vstať. No, pracovala som vtedy na železnici a videla som, že jednoducho to budem musieť nejako riešiť, tak som začala chodiť k lekárovi a lekár teda vravel, že už keď je to v takomto stave, takže skúsime magnéziové injekcie. Takže ja som chodila pravidelne na injekcie magnéziové. Tí, ktorých poznáte, viete, že ono to nie je celkom príjemné, lebo sú dosť bolestivé, štiplavé. Bolela ma z toho zadnica niekoľko hodín a tým, že ja som mala administratívnu prácu, takže sedela som väčšinu pracovného času, tak pre mňa to bolo dosť také nekomfortné. No a môj šéf v tom čase, teraz už teda môj mentor, Tonko Bako, tak on tak sledoval, však videl, že stále behám po lekároch a pýtal sa ma, že teda či sa niečo deje, no a keď som teda povedala, že mám migrény a že teda tie magnéziové injekcie dostávam, ale že je to dosť bolestivé, tak sa ma spýtal, že či by nebolo lepšie miesto tých injekcií vyskúšať magnézium v tabletkovej forme a ja vravím, že však magnézií je v lekárni dosť a ja už som predtým skúšala magnézia, ako tie šumivé a tak a proste migrény neustupovali. No, tak už keď si vyskúšala kadečo a skončila si na injekciách, tak ešte skús vyskúšať to, čo ti ja viem odporučiť, pretože s tým mám skúsenosti. Čiže vtedy som si kúpila kalcium, magnézium, boli to také tabletky, v podstate kalcium, magnézium v jednej tabletke a vravím si, že tak už nemám čo stratiť, tak určite to bude komfortnejšie ako tie nepríjemné injekcie. No a výsledok bol ten, že ja po čase, však tie injekcie tiež nemôžete brať dlho, ja som teda začala to magnézko užívať a po čase ja som si uvedomila, že vlastne mňa už dosť dlho nebolela hlava. Nie, že by som to nejak sledovala, že či to bude účinko alebo nie. Proste žila som svoj život, chodila som do práce, starala som sa, mali sme vtedy jedno dieťa a vravím si, že akože však ale ja už fakt, že mňa ani hlava neboli. Takže ja som potom už aj zabudla na nejaké injekcie a naozaj som začala pravidelne toto kalcium, magnézium užívať. A to bol vlastne prvý produkt z radu Nutrilite, s ktorým som sa zoznámila, lebo ja som v tom čase vôbec nevedela, že Amway aj nejaký Nutrilite vôbec má, hej. Takže to bola taká moja skúsenosť. Odvtedy teda na tom Kalmak, jak to my voláme familiárne, teda fičím stále. K tomu sme pridali potom neskôr, keď prišiel na trh aj také sáčkové magnézium, čiste len magnézium, horčík. A keď mi vlastne vysvetlil môj mentor
prečo to magnézium, ktoré som začala užívať, naozaj funguje, že je tam proste presný pomer stanovený vápnika a horčika, ktorý je vedecky podchytený a dokázaný, že takto a nie menej a nie viac niektorého prvku musí byť zastúpeného, tak som potom pochopila, že ja som síce kupovala kadejaké tieto preparáty z lekárni, ale nikto mi to nikdy takto nevysvetlil a ja vlastne ani neviem, či to zastúpenie v tých preparátoch tak bolo naozaj urobené. Čiže kalcium, magnézium bol môj úplne prvý vitamín, s ktorým som začínala. No a krátko na to, keď som videla, že to má efekty, tak som potom konzultovala môj ďalší problém a to bolo pokožka. Koža, proste každý rok, každé leto ja som sa spálila najprv, raz, dvakrát, zošúpala som sa ako had. Jasné, že keď sa spáli tieto bolesti, však ja som tie prvé dni poriadne ani spávať nemohla, chodili sme vtedy s rodičmi na záhradu dosť často a tam proste, no tak čo, a to pred tými 20 rokmi to slnko nebolo ešte také agresívne, ako je teraz. No a mala som aj iné zdravotné problémy, takže vtedy mi tiež ten môj mentor povedal, že keď už teda dôverujem kalciu, magnéziu, tak možno by bolo fajn vyskúšať multikarotén. Ja hovorím, však ale veď beta-karotén v lekárni a on hovorí, nie beta-karotén, multikarotén. To znamená, je to prípravok, ktorý obsahuje všetky karotenoidy tak, ako sa bežne v rastlinkách v prírode vyskytujú. Nie izolovaný beta-karotén, ale multikarotén, všetky karotenoidy spolu. To je vlastne podstata filozofie Nutrilite, hej, aby v tých výživových doplnkoch boli tie jednotlivé zložky zastúpené tak, ako sa v prírode prirodzene vyskytujú. Čiže ja som si potom objednala ešte aj ten multikarotén, začala som ho papať a zistila som následujúce leto, že keď som dodržiavala rady, a to je dôležité, naozaj počúvať ľudí, ktorí vám niečo odporúčajú a naozaj sa tých rád držať, keď chcete, aby to fungovalo, aby to neboli ďalšie peniaze vyhodené do vzduchu, tak ja som zistila, že v podstate, keď som začala ten multikarotén tie 3 mesiace pred letom začať užívať a potom ešte po lete nejaké 2-3 mesiace, tak ja zrazu som sa nespálila, pretože tá pokožka bola dostatočne chránená. Ja som nemala plusgere, ja som mohla spávať. Opálila som sa hneď pekne do hneda a čo bol bonus k tomu, o ktorom som ani nevedela, že to opálenie mi oveľa dlhšie vydržalo. Že keď aj to slnko zašlo, v tom auguste, septembri, vrátili sa ľudia z dovoleniek, niektorí už boli bieli ako kriedy a ja som bola pekne krásne opálená a hlavne nespálená. A to apelujem na to hlavne v dnešnej dobe, že to slnko je agresívnejšie a naozaj treba tú pokožku vyživovať a chrániť znútra aj zvonka. Znútra karotenoidmi, zvonka kvalitnými opalovacími krémami, ktoré už teraz máme takisto v portfóliu. Takže, a samozrejme primerané oblečenie, však ako, to je bez debaty. Takže to boli moje prvé 2 skúsenosti, čiže kalcium, magnézium, migrény odišli a multikarotén, ochránila som si pokožku a prestala som mať tú pokožku spálenú v lete. No a nakoniec, keď som zistila, že aj tento produkt funguje, tak som potom ešte skúšala niečo z kozmetiky, lebo som mala problematickú pleť. To mi zase moja mentorka Drahuška poradila vtedy. Tá kozmetika tiež začala fungovať. Tú pleť som mala zrazu takú čistejšiu, jasnejšiu a vtedy som dospela k rozhodnutiu, že keď sú tieto výrobky fakt také, že sú účinné a pomáhajú, tak má zmysel, aby som si urobila registráciu u firmy a aby som si tieto výrobky kupovala sama za tie v podstate veľkoobchodné ceny, ktoré firma ponúka, hej, pretože sú 2 možnosti. Buď ste ako zákazník a kupujete za 100% cenu, plus máte samozrejme servis a všetko k tomu, alebo ste spolupracovník a máte potom za veľkoobchodnú cenu tie výrobky a takisto môžete využívať potom ešte všetky rôzne bonusy, zľavy a servis, ktorý firma poskytuje. Čiže za mňa zatiaľ tieto 2 skúsenosti, hovorím, bolo to viac ako 20 rokov dozadu a dodnes proste som popridávala ďalšie veci a ja sa nesťažujem, takže
je to na každom, samozrejme voľba je na každom z nás, takže na budúce prídeme zase s niečím iným, budú zase skúsenosti z mojej najbližšej rodiny, ktoré som mala. Takže peknú sobotu ešte prajem.